Štěrkovej, pojďme už na extréme. Ideš ty, alebo dáš tam ich? On je v zábere teraz, to video. No. Brat nás fotil teraz. Na štyroch. Čak, brat bude zábere. Čak. Boter zájazdy. Budeme ešte hore, budeme. Budeme hore ešte. Na ľudí čakať. Tam sa museli ľudia, vieš? Budeme takú vyhľadku na Terchovou troška. Tak? Sestra so mňou. Za nami sú stanky. Pred nami extrém. Čo, dobre? Také to kamery. Pekné pozadie, aj hory, blízko nás. Dneska nám to ako tak vyšlo počasie po obede. A zajtra už by nevyšlo. Janušikové dni. 23, Terchová, sestra Soňov. Lunapák Petr Žalka. Ledva mi drží, no, na hlave. Ledva. To je asi povolené, vieš? Koľko tá kamera fakt drží, ale v pohode. Ja mám to podobne stiahnuté, vieš, ale... Druhá strana! Boster, boster! Zase dým, tretíkrát. Končíme, no. Ale sme ešte hore, stále. Dobre, že? Uh-huh. Lebo sa človek prebere na tom.
Ľudia nastupujú. Asi však. Prečo zavral tú onu však? Ten plúd dal dole, prečo? Končíme. Yeah.